V tomto videu ti ukážem, ako si pripravíš túto úžasne jemnú letnú tortu ako takú francúzsku klasiku s miernou zmenou Chasier. Ako prvé si priprav korpus. Do hrnca nalej také 2-3 deci vody a nechaj zovrieť. Na hrniec polož teplozornú misku a daj do nej 6 vajec a 185 g kryštálového cukru. Vajcia s cukrom mixuj na pare takých 8 až 10 minút, dokým zmes znásobí svoj objem a bude stiekať z metliček v takej harmonike. Potom do vaječnej zmesi preosej 175 g hladkej múky, 12 g krypiaceho prášku a 1/4 čajovej lyžičke soli a opatrne vmiešaj do zmesi tak, aby sa stratilo čo najmenej objemu. 75 g masla roztol v menšej miske a primiešaj k nemu trochu cesta a vylej späť do zvyšného cesta. Takto sa maslo lepšie a rovnomerne zamieša do zmesi. Tortovú formu o priemere 25 cm vylož na dne papierom na pečenie a po okrajoch vymasti a vysyp múkou. Cesto nalej do formy, rovnomerne ho rozotri a peč vo vyhriatej rúre na 180 stupňov Celzia takých 25 až 30 minút, dokým špajla zapichnutá do cesta vyjde čistá. Upečený korpus nechaj takých 10 minút vychladnúť vo forme a potom ho vyber na mriežku a nechaj ho úplne vychladnúť. Na krém, alebo keďže je to francúzsky dezert, tak po správnosti na krém pâtissier, si daj do hrnca zovrieť 600 ml mlieka s 1 čajovou lyžičkou vanilkovej pasty. Keď zmes začne vrieť, odstav ju a v miske si vymiešaj spolu 4 vajcia, 2 žltky a 180 g kryštálového cukru. K zmesi pridaj 100 g kukuričného škrobu a vymiešaj do hladka. 1/3 zovretého mlieka nalej do vaječnej zmesi a poriadne zamiešaj. Tento postup zopakuj ešte 2-krát, pretože týmto spôsobom pomaly temperuješ vajíčka, aby sa nezrazili. Zmes nalej späť do hrnca a var na miernom stupni, dokým zmes zhustne takých 4 až 5 minút. Keď plnka zhustne, varuj ďalšiu minútu. Potom do plnky zamiešaj 150 g zmäknutého masla a prelej ju do misky. Krém prikry potravinárskou fóliou, aby sa nevytvorila kôrka a daj ho stuhnúť do chladničky. Keď je krém pâtissier úplne stuhnutý, pomocou mixera ho rozmixuj do jemného krému, aby nikde neboli hrúdky. Nakoniec do krému zamiešaj 200 g čerstvých čučoriedok a odlož bokom. Na tortu chýba si ešte pripraviť čokoládovú polevu. Do menšieho hrnca nalej 150 g smotany na šľahanie a daj ju zovrieť. Do misky si nasyp 100 g nasekanej 70% čokolády a zalej ju zovretou smotanou a nechaj postať bez dotknutia také 3 minúty. Potom smotanu z čokoládu vymiešaj do hladka, zamiešaj 10 g zmäknutého masla a daj stuhnúť do chladničky na takú hoďku 2. Tortový korpus si rozrež na 2 polovice a každú pokrop bazovým sirupom pre dodanie ďalších chutí a vlhkosti. Nakoniec stačí Chasier iba zostaviť. Okraj tortovej formy bez dna, ktorá má priemer o niečo menší ako mala tortová forma, ktorej sa piekol korpus, si vystel papierom na pečenie a ulož ho na podložku, na ktorej budeš tortu podávať. Ja som použila aj celofán, ale nakoniec som ho dala preč, pretože to bol úplne hlúpy nápad. Takže na dno daj trochu krému a ulož naň vrchný plát cesta, aby sa pekne prilepil. 3 alebo 4 kivy si očisti a nakrie na tenké plátky, ktoré ulož po celom obvode formy. Dovnútra potom rovnomerne rozotri pripravený krém pâtissier s čučoriedkami. Na vrch ulož spodný plát cesta tak, aby bol spodok na vrchu a tým pádom, aby bol vrch úplne hladký a rovný. Nakoniec na vrch korpusu rozotri pripravenú čokoládovú polevu a tortu daj stuhnúť do chladničky na také 2 hodiny. A na záver stačí tortu iba dozdobiť podľa chuti, napríklad čučoriedkami a sušeným kiwi. A voilà, ani to nebolo také ťažké a francúzsky dezert Chasier je na svete. Samozrejme, pardon my French, a sleduj môj profil pre ďalšie recepty a pochutiny a tipy a pozri si moju stránku v bio. Enjoy!